Ahoj, ahoj, mé jméno je Petr Lukáč a vítám vás u dalšího dílu podcastu CryptoSpace. Dneska do něj dorazila Saša Medzihradská ze společnosti nebo projektu Accountable. Ti se vlastně snaží řešit problém, kterého jsme byli svědky u FTX nebo Celsiusu, a to, že někdo s vašimi prostředky dělal něco, co neměl, a vy jste neměli jak to ověřit. Je to taky problém, se kterým bojuje například největší poskytovatel stablecoinů společnost Tether, které vlastně nikdo jejich rezervy nevěří a nikdo moc neví, jaké mají pohledávky. Accountable se toto pokouší řešit. Přináší nástroj, který pomocí mimo jiné ZK Proofs umožní tzv. Proof of Solvency. Tedy, že firma nejenže má nějaké rezervy, ale že tyto rezervy nejsou například mnohem menší než jejich pohledávky, nebo že s těmito rezervami v době mezi různými audity nedělají něco nekalého jako SBF v rámci burzy FTX. To všechno si řekneme v rámci první části. V druhé části na herohero.co/cryptospace nebo na www.cryptospace.cz se pak podíváme na reálné užití jejich technologie, tedy vedle Data Verification Network ještě na Vault jako servis, tedy Trezor jako servis, které můžou různí institucionální hráči využívat pro vytváření Vaultů / Trezorů, až po Yield App, kde můžete tyto možnosti i jako investor sledovat, hledat nejlepší yield s různou verifikací a tak dále. To je každopádně pro dnešek na úvod za mě vše. Doufám, že se vám díl se Sašou bude líbit a pojďme na to. Tohle je CryptoSpace. Ahoj Sašo, já tě vítám u nás v podcastu. Ahoj, těším se. Pojďme se nejdřív podívat vlastně na to, co se Accountable pokouší řešit. Vy to máte sami napsané i v některých materiálech jako a narážíte tam na ty kolapsy, hlavně z toho posledního bullrunu. Když si všichni pamatují mega kolaps FTX, problémy s Celsiem, z kterého se nakonec ukázalo čisté ponzi. A ty měli jedno vlastně společného, že nikdo nemohl ověřit, že opravdu měli ty prostředky, o kterých tvrdili, že je měli. A ono se vlastně ukázalo, že je neměli. Jak velký problém to byl v tom industrii? No, myslím si, že toto je presne vlastne to bol jeden z tých najväčších dôvodov, prečo celý Accountable vznikol. Vlastne náš CEO Vojtek, tak on bol dosť veľkou časťou tohoto. On v roku 2022 pracoval pre holandský fond Maven 11 a on bol presne tým človekom, ktorý potom musel zavolať ich klientom o polnoci a povedať im, že ahoj, počuj, nevrátime ti tých pár miliónov, pardon. A vlastne kvôli tomu vznikol celý tento Accountable projekt vlastne prišli sme na to, že potrebujeme mať toto overovanie na tejto firme v tomto trhu. A Vojtek vlastne prišiel s tým, že on už nechce nikdy sám, ani nechce, aby niekto iný na tomto trhu musel ešte raz takto niekomu zavolať. A chcel priložiť ruku k dielu, tým, že vlastne... Jo, pokračuj. Já jsem se chystal sice k otázce, ale nechám tě domluvit samozřejmě. Tým, že vlastne vznikol tento software. Vy, jako jeden ze stěžejních konceptů tam je Proof of Solvency. Ukázat, že ty firmy vlastně jsou solventní, že to všechno funguje. Co v praxi znamená Proving Solvency? No, tak myslím si, že na odpoveď na to potrebujem si najprv povedať, čo to znamená byť solventný. Byť solventný znamená, že vaše celkové aktíva, to znamená to, čo vlastníte, majú vyššiu hodnotu ako vaše pasíva, to znamená to, čo dlžíte. To dokazuje, že ste dlhodobo finančne stabilní. No a na trhu sú vlastne v tomto momente dva problémy. Prvý problém je ten, že ľudia preukazujú svoje aktíva, takže to, čo vlastnia, v tzv. Proof of Reserves, tých vidíme všade strašne veľa, lebo Proof of Reserves sú presne to, ukazujú iba to, čo máte. A tam vlastne vidíme, že áno, mám jachtu za 20 miliónov, áno. Ale až pri Proof of Solvency, kde sa ukazujú aj tieto pasíva, vidíme, že tá jachta je úplne na 100% zadlžená. Alebo teda, povedzme si príklad na tom FTX, ktorý si už spomínal. Máš burzu a burza ti na Proof of Reserves vyzerá úplne super. Áno, táto burza má v peňaženkách svojich valetoch má 200 alebo 20 miliónov dolárov. Ale až pri Proof of Solvency potom vidíš, že
nie 20, ale 25 miliónov dolárov v tých bitcoinoch dlží svojim používateľom. To znamená, že sú totálne nesolventní a takto presne crashol celý ten FTX. Toto je úplne najkrajší príklad toho celého. Tak oni neměli ani těch 20 milionů těch bitcoinů, oni to všechno rozfofrovali. Dneska se ukazuje při tom, při tom, když člověk podívá na Anthropic, kde oni byli zainvestovaní, že možná by všichni víc vydělali, kdyby neskrachovali, ale samozřejmě těch, 11 miliard dolarů prostě tam nějakým způsobem chybělo. Ty si naznačila ty proof of reserves, ale pojďme se trošku vrátit jenom, proč vlastně ty burzy, směnárny, fondy, kdokoliv, proč oni nemůžou jednoduše dneska ukázat, že vše opravdu mají a kolik dluží? Co jim v tom brání? No, pozri, problém vlastne spočíva v tom, že oni to ani nechcú ukazovať. Veľa z týchto firiem, a to je hlavne preto, lebo potom ukážu svoje stratégie, vieš, potom ich môže strašne veľa iných firiem protokolov okopírovať a tak ďalej. Ľudia si chcú brániť to svoje know-how, to, čo vedia, to, čo majú a nechcú sa deliť s týmito citlivými údajmi. Vlastne, čož je celkom dobré premostenie do toho, čo sú tie ZK proofs, ktoré tiež my používame vlastne na overovanie týchto dát. K tím se dostaneme za chvíli. Je možné to nějak jinak ještě řešit? Proof of reserve si řekla teda, že nefungují, protože tam chybí ty pohledávky a další. Existuje dnes... Mně napadá jenom audit. Audit, áno, aj to je ďalšia z možností, ale audit tak to je len raz za mesiac, raz za rok, to v kryptočase tak to je jak 200 rokov, to sú jak psie roky, vieš, jeden rok ľudský je 7 rokov psačích, to jednoducho nefunguje v dnešnom svete, toto je veľmi typické pre tradičný trh, tradičný market, ale jednoducho v krypto to nefunguje. Ja keď chcem dneska niekde investovať peniaze, ja nechcem vedieť, čo sa tam dialo pred rokom, pred pol rokom, pred mesiacom, ani pred týždňom, to je už tak strašne outdated v tomto kryptotrhu, že to jednoducho to nemá zmysel. A vlastne možno, že ešte poviem, pretože predtým som nadhodila, že sú dva hlavné problémy v tomto trhu a jeden z tých je to, že teda používame proof of reserves a nie proof of solvency a druhý je vlastne aj ten, že aj keď máš ten nejaký možno audit alebo je veľa takých self-reported týchto mesačných nejakých statementov a tak ďalej, ak je to self-reported, tak ja môžem tiež povedať, že ja mám 200 miliónov v banke, aj keď nemám. A kto mi to overí? Kto mi dá tú pečiatku, kto mi vlastne... To je zase len nejaké slovo proti slovu. Áno, nemáš za tým nič také... Reálne. Áno. No jasně, tak víme, jako nemusíme v rámci krypta chodit daleko, stačí se podívat na Tether, největší stablecoin, 180 miliard dolarů, údajně 200 miliard v rezervách. Už mají konečně po 10 letech fungování, ukázali i nějaké audity, ale furt jim nikdo nevěří, že jo? Už jsem volala do Tetheru, jestli vás nechtějí teda. Opýtam sa sales. Dobře. Aký je problém s týmto, vieš, pretože my sa snažíme tým firmám aj pomôcť, lebo ono je to vlastne taký magnet aj pre tých aj institučných klientov, áno, aby im dali tie peniaze a tak ďalej, ale tí ľudia sa stále snažia nejako tomu vyhnúť, nejako obísť tieto ich responsibilities, ale raz dojde aj Jasně. A je to obrovská díra v té jejich důvěryhodnosti, že jo? Pojďme se podívat na řešení, který teda Accountable přináší. Můžeš nám dát nějaký takový elevator pitch toho, co se snaží řešit, víme, ale jak se to snaží řešit? No tak teda ako som už spomínala, tak Accountable my sme vyvinuli software, ktorý naši klienti si spúšťajú sami v svojich počítačoch, my vôbec nemusíme mať nikde žiaden prístup a stávajú sa súčasťou našej siete, alebo teda network, Accountable Network, kde už máme desiatky, stovky iných klientov, ktorí tiež používajú náš software. Potom sa ten klient pripojí na všetky svoje zdroje, finančné zdroje, ktoré chce mať overené, to znamená napríklad custodians, burzy, peňaženky, blockchainy, čokoľvek. A tie sú overované cez ten náš software, cez tie ZK Proofs.
ktorý vytvára tento software následne ucelený finančný obraz o tom, čo ten človek alebo teda firma robí v zákulisí bez toho, aby teda odhaľoval nejaké tieto citlivé údaje a teda chráni si stále to súkromie. A to je teda jedna časť z toho, čo robíme. Tento software sa nazýva Data Verification Network, alebo teda my tomu hovoríme DVN. Rozebereme určitě do detailu později. Váš software je teda určený primárne pro firmy. Platforma Accountable je primárne pro firmy. Áno, teda ešte zatiaľ nemáme žiadnych zákazníkov, ktorí by boli osobami, alebo teda high net worth individuals. Väčšinou teda primárne, áno, sú to firmy, ale je dôležité pozrieť sa aj na to, čo vy nevidíte, áno, pretože keď otvoríte našu stránku, tak tam vidíte všelijaké DeFi protocols, aj RWA protocols a tak ďalej. To sú firmy, ktoré sa rozhodli vlastne publikovať to, že s nami pracujú a že sú súčasťou teda toho Accountable Network a majú vlastne ten ich dashboard, ktorý chcú ukazovať, ktorý nemajú oni ako privately, áno. Potom sú ale aj iní klienti, ktorí používajú ten software na iné veci. Neprichádzajú k nám iba takí, ktorí chcú overovať sami seba, ale napríklad aj takí, ktorí chcú overovať iných. Máme napríklad klientov z rádov veriteľov, čiže lenders, ktorí nepotrebujú overovať seba, ale chcú overovať svojich klientov, dlžníkov, ktorým oni chcú dať tie peniaze. Oni chcú mať tú istotu, že to je dobrý protokol alebo dobrý klient, do ktorého oni chcú investovať. No a my im teda overíme tie dáta, pošleme k ním a tak ďalej. Čiže je strašne veľa spôsobov, ako sa ten software dá využiť nielen pre takýchto protokolov. Dobře, tak jsme si dali elevator pitch toho, co Accountable je. Zkus mi úplně podobně jednoduše popsat právě tenhle případ, na který si narazila. Hráč A, nebo instituce A, nebo kdokoliv, třeba to může být soukromá osoba, si chce půjčit od hráče B. Jak to skrze, kdyby jsem popsala krok za krokem, jak to skrz tu platformu krok za krokem proběhne, co se tam uděje, kdo co uvidí a tak dále. Áno, takže ako som už spomínala, tak potom ako klient vlastne si zaobstará ten náš software a pripojí sa ku všetkým tým svojim zdrojom, ktoré nemusia byť celkovým, áno, nemusí to byť celkovým finančným celkovým financial image, ale môže to byť len niektorá časť z toho, čo chce on overiť. A to už je v tom networku. Ale to iní užívateľia toho networku nevidia. Vidí sa iba to, čo ten daný hráč chce teda potláčať ďalej. Môže to byť aj peer-to-peer, to znamená, že ani my, ani nikto iný to nevidí. Keď sa hráč A s hráčom B dohodnú, že ja som borrower, chcem od teba peniaze, ty si môj lender, ja ti teraz budem deklarovať, že ja mám toľko a toľko svojich pasív, alebo teda toho, čo dlžím, alebo respektíve mám nulu a chcem od teba 1 milión, tak ten network hneď pípne tomu lenderovi a povie mu, že pozor, asi vám zabudli povedať, že naozaj majú už niečo vypožičané, dávajte si na to pozor. A vlastne to je to, čomu sa snažíme zabrániť. Áno, aby tí ľudia klamali alebo aby zadržiavali nejaké informácie, ktoré už máme v tom našom networku. A vlastne to je taký jeden z takých veľmi najzákladnejších príkladov, ako sa to dá použiť. Jasně, to je ten nejzákladnější. Asi nemusíme teď zabíhat úplně do nějakých super detailů, ale jaké věci se tím dají sledovat? Dá se třeba sledovat i to, že když já si od tebe ty peníze půjčím, co já s nimi následně dělám? Nebo jaký tam jsou další věci na sledování, které je možné tam zadat? Áno, no tak je veľa dát aj on-chain, aj off-chain. Áno, čiže dá sa sledovať aj to. A áno, dá sa potom sledovať aj to, čo s nimi urobíš. Na to sú celkom fajn aj tie naše vaulty, ktorý je ďalší z našich produktov postavený na tomto DVN a vlastne v tom sa aj líšia od všetkých ostatných, že je tam už zabudovaná tá verifikácia do týchto našich trezorov, vaultov, Vault as a Service, kde vlastne v tom celom spočíva tá verifikácia alebo to overovanie, že keď odtiaľ tie peniaze vyťahnú a použijú ich na nejakú tú stratégiu, tak tie peniaze my vieme sledovať, stopovať, vidíme, čo je s nimi robené a vlastne to dáva tú väčšiu takéto uspokojenie pre tých ľudí, že áno, dobre, fajn, viem, kde tie peniaze išli a to je niečo, čo na tomto trhu proste nevidíme, lebo to neexistuje.
Jasně, takovou vyšší důvěru, která opravdu jako v tom on-chain světě chybí. My jsme to zapomněli říct, vy samozřejmě nemáte jenom DVN, Data Verification Network, ale máte Vault as a Service a ještě máte Yield App. Ty všechny rozebereme ke konci, až probereme ty základní koncepty. Já si tady mám další věc, jako, když se vlastně mluví o soukromém, ale ověřitelném private but verifiable, co to přesně znamená. Ale než se k tomu dostaneme, tak se musíme rozkousnout pro ty, co asi za těch pár let, co to je největší buzzword nebo byl na Ethereum a jinde, tak si malinko připomenout, co je to vlastně ZK Proof. To je ta jedna ze základních technologií, pomocí kterých vy vlastně umožňujete fungování nebo poskytování těch dat bez jejich jako prozrazení ven. Áno, no tak myslím si, že neexistuje žiadne také veľmi ľahké vysvetlenie, čo to je ZK Proofs. Ale existují i složité. Já si to teď pamatuju, když jsem byl na Hackers Kongresu v Paralelní Polis a byl tam nějaký profesor matematiky. A začal tím nejjednodušším a bylo to 10 různých variací popisu ZK. Já jsem se ztratil u 3, ale dostal jsem se aspoň do 3. Pak jsem se jednou podíval na Twitter a už jsem se dokonce nechyt, jo? Tak zkus něco jednoduššího. Dobre, tak povedzme si vo všeobecnosti, ako vyzerá taká definícia, potom ti dám príklad, možno, že ten príklad bude lepší ako celková to moje vysvetlenie. No, tak ZK Proofs sú teda matematické výpočty, ktoré dokazujú, že poznáš nejaké tajomstvo bez toho, aby si prezradil akékoľvek iné podrobnosti. Áno, takže môžeme sa pozrieť napríklad požičky z banky. Je to taký vymyslený príklad, ale je to také najjednoduchšie podľa mňa. Prídeš do banky a chceš požičku. A banka ti povie, že na to, aby ti oni dali tú požičku, potrebuješ mať na účte minimálne 1 milión eur. Dobre. V tradičnom svete teda by si im musel najpravdepodobnejšie dať kompletný výpis účtu, kde by videli tvoju adresu, tvoje celé meno, kompletný zostatok na účte, ďalšie citlivé informácie, miliardu vecí, ktoré nechceli, nepýtali, nebolo to podmienkou. Áno, podmienka bola naozaj len ten 1 milión. Takže vďaka tým ZK Proofs, ktorá používa tú matematickú rovnicu, alebo ten počítač vyráta túto matematickú rovnicu na zásade informácií z tvojho účtu, to je veľmi dôležité povedať, že tá matematická rovnica berie teda do úvahy aj to, čo už existuje na tom účte, ktorého sa tá rovnica týka. A on potom povie banke iba jedno jediné. Áno, tento účet má viac ako 1 milión, alebo nie, tento účet nemá viac ako 1 milión. A to je celé. Nič viac, žiadne iné citlivé informácie nie sú odhalené. Mně se k tomuhle vždycky líbil ten příměr, kdyby bylo jako ZK Proof ID, občanka, na vstup do klubu. Protože ty nepotřebuješ, aby ta gorila u dveří viděla tvoje jméno, adresu, číslo občanky. Ty jenom potřebuješ, aby věděl, že seš to ty a že tam je a že ti je 18, 21 nebo jakýkoliv tam je vstup. Že? Ono ty tam přijdeš, pípneš a ukáže to jenom, hele, je mu víc jak 21 a vypadá takhle. K čemu se ty ZK Proofs teda, jak oni pomáhají tomu vašemu private but verifiable? Jak to funguje u vás? Private but verifiable. No, poviem možno skôr to, že my máme niekoľko levelov toho overovania, alebo teda tej verifikácie, máme ich 5. A vlastne prvý z nich je iba claims, to znamená presne to, čo som hovorila, ten self-reporting. Áno, že ja ti hovorím, že ja, Saša, mám na účte 1 milión. Áno, to je iba claim, čiže verifikácia level 1. Hej, nič moc. Potom tá verifikácia má level 2, ktorý my teda sme identifikovali ako proofs with documents, to znamená, že mám nejakú dokumentáciu bez nejakého overenia, takže už mám niečo, čo aspoň podloží ten môj claim. Áno, to je nejaký mesačný statement. Či ty vieš, či ja som ho len neoscreenshotovala, neprepísala v nejakom dokumente v Paint za starých čias. Nevieš. Potom je level 3, to sú konektory, teda my to tak nazývame, to je vlastne to, čo my robíme, že my sa napriamo vlastne konektujeme s tými zdrojmi, to znamená, že ja nebudem overovať informácie, ktoré mi podáš ty ako Peter, ale ja budem overovať informácie tvojej banky cez teba, o tebe. To sú tie connectors, to je level 3, potom 4 sú secure enclaves, áno, to je zase ďalšia vyššia rada nejakého
security a potom 5 sú tie ZK-TLS. Áno, čiže ZK proofs. To je, že maximum privacy, security, všetko, pretože presne tam už nič nad to nemáš v tomto svete, čo sa dá využiť presne na overovanie týchto informácií. Lebo to ti umožňuje byť aj private, ale aj verified. Iné veci až tak veľmi nie, pretože pri iných veciach potrebuješ niekedy dať to svoje meno, alebo dať to meno tej firmy, alebo potrebuješ zase niečo iné dať, alebo ukázať ten dokument, preukázať sa nejakým mailom a tak ďalej. Pri ZK Proofs toto už nie je. My se vlastně na ty detaily toho ověřování taky podíváme trošku později. Pojďme se posunout vlastně k vám. Kdy vy jste teda spustili? Accountable? Jak je to starý projekt? Protože já jsem o něm poprvé slyšel, když Pavel přece chtěl, s kterým děláme Hopium podcast, takže on o vás mluvil, že jejich fond vás využívá. Tak já jsem přiznám v té době řekl, co to je Accountable. Pak teda ještě se přidal Filip Široký, který vás taky zná samozřejmě, tak, ale najednou prostě jsem slyšel o Accountable z vícero směrů, tak jsem si říkal, hele, je potřeba to nějak udělat. Kdy vy jste to spustili všechno? No tak ako som spomínala, tak v roku 2022 padla myšlienka. Vtedy náš jeden teda zo spoluzakladateľov Vojtek išiel do Paríža, kde sa stretol s našim druhým spoluzakladateľom Joánom, ktorý je náš CTO, našou hlavou celého projektu, ktorý už mal myšlienku o takejto verifikácii, o tomto DVN a vlastne vtedy sa to tak nejako stvorilo 2022-2023 a myslím, že začali sme sa tak viac menej rozvíjať tak 2 roky dozadu, takže ide to celkom dosť rýchlo. To teda jo, když už teď máte funkční produkt. Jaká byla ta trakce? Kdy byly ty, já nevím, jak se to dá dneska učit, možná kolik máte verified assets a jestli máte jaké velké známé klienty, který bychom mohli poznat? No, jasné, tak začal samozrejme trakcia, najprv tých ľudí musíš presvedčiť, vieš. Napríklad aj Swift nikto nechcel najprv a zrazu už je to tým jediným produktom a štandardom na trhu, ktorý všetci používajú, všetci to chcú, lebo je to rýchle, je to hneď to máš a vlastne uľahčuje ti to život, takže aj my sme potrebovali trochu presvedčenia na samom začiatku. Teraz už máme viac ako 2,5 miliardy dolárov overených assets. A určite stojí za to spomenúť aj napríklad Galaxy, ktoré je, myslím, že jedným z našich najväčších klientov, ktorí nemajú síce u nás taký ten klasický Proof of Solvency dashboard, ktorý je teda našim takým najznámejším produktom, ale teda oni náš software konkrétne používajú, aby dostali svoje tokenizované CLO on-chain, čo je tiež veľmi pekný príklad a ďalší príklad toho, ako sa náš software... Své tokenizované co? Já jsem ti nerozuměl, jenom co tokenizovaného? CLO, takže loan book. Oni robia to, že overujú svoju knihu požičiek, takže to CLO, ten loan book, voči svojmu kolaterálu, ktorý majú uložený na Anchorage a potom ešte aj voči on-chain transakciám. Čiže to je zase tiež niečo také špeciálne, ktoré sme s nimi urobili, áno. A ako hovorím, je to ďalší pekný príklad toho, čo sa dá s tým softwarom urobiť. Super. Já jenom mám pocit, že tak jako velká část posluchačů či diváků první věc, co udělá, tak otevře Defilamu a podívá se tam na Accountable. A tam jako já jsem udělal to samé, když jsem se připravoval a tam mě trošku zaskočila TVL $626,274. Ještě před těma 14 dněma, kdy jsme se domluvali, teda byla dokonce jenom 419,000. Můžeš jenom vysvětlit tady, proč je tak nízká, nebo na co se tam vůbec koukáme, protože ta Defilama samozřejmě není ve všem ideální a často sleduje trošku matoucí, řekněme, čísla. Áno. To už máme s nimi niekoľko konverzácií o tomto. A to už sa bavíme mimochodom o tých našich trezoroch, o tých našich vaults. Je to taká anomália v tom, ako sa počíta TVL vlastne v týchto púloch, v týchto vaultoch. A to, ako DeFi Lama vlastne kečuje tie svoje dáta.
pretože oni nerátajú TVL z tých voltov, ktorý už bol požičaný. To znamená, že ak niekto z našich klientov dá 10 miliónov do toho trezoru a oni si ho potom následne, niekto si ho tých 10 miliónov požiča na to, aby vlastne robil tú stratégiu, pracoval a tak ďalej, tak DeFi Lama oni to počítajú ako nula. Čiže takže OK. ten TVL, ktorý vidíš na DeFi Lame je TVL, ktorý, vlastne peniaze, ktoré v tých trezoroch sedia, ale nepracujú aktívne na to stratégiou. To je jedna z tých vecí, no. Takže vaše TVL by měla být 2,5 miliardy dolarů, nebo to se díváme, to jsou ty verified, že jo? To nemusí být úplně to samé. Áno, to sú tie verified assets, to znamená, že to sú asety, ktoré sú verifikované cez ten náš DVN, ale momentálne v našich trezoroch nám sedí cez 200 miliónov TVL. Kdo jsou dneska ty hlavní uživatelé? Ty jsi zmiňovala, nebo řekli jsme si, že to je primárně pro fondy, ale to se nemusí týkat všech voltů, to si řekneme později, že jo? Ale kdo jsou ty hlavní uživatelé dneska Accountable? Fondy, burzy, jmenovala si Galaxy? Jaký typ firem? No tak najviac máme zatiaľ asi DeFi yield protokolov, to sú napríklad také Hyperbit, Noon, Neutral a tak ďalej. Máme aj iný druh klientov, RWA Credit Lending, čiže napríklad taký Valos, CoinShift, Spice, Reinsurance protokol, po najnovšie máme Onre. Záleží vlastne podľa toho, že čo oni potrebujú. Či chcú teda verifikovať tie dáta on-chain, off-chain, teda s nami najlepšie je robiť tie off-chain, pretože to je niečo, čo nikto iný nerobí. Ale potom ja iný druh klientov, ktorí chcú tie volty. Pravda je taká, že nás môže použiť že naozaj, že hocikto. Máme klientov aj, ktorí majú čisto iba on-chain, ktoré je strašne ľahké, lebo už to je on-chain, áno, už keď vieš, čo hľadáš, vieš to nájsť, ale stále je možno, že super mať aj nejakú takú vizualizáciu toho, ako to vyzerá na tom on-chain, takže naozaj nekladú sa medze v tom, kto nás môže používať. A každý iné. Jasně. Ty děláš v business developmentu, že jo? Jak se vlastně nabírají takový obří institucionální jména, jako je Galaxy? No, tak není to až také ľahké, hej, nie je to ako onboardovať hociakého iného klienta, pretože keď príde nejaký protokol, ktorý naozaj potrebuje tie peniaze a chce dokázať tým svojim LPs alebo svojim investorom, čo robia, ako to robia a tak ďalej, tak náš najrýchlejší onboarding trval, myslím, že 24 hodín. Že za 24 hodín mali sme intro call, zombordovali sme ho, nainštalovali sme software, vlastne napojil sa klient na všetky tie svoje zdroje, urobili sme z toho dashboard, pušli sme to, urobili sme comms a bolo to hotovo. Áno, samozrejme, že inštitúcie nie sú až tak strašne, nemajú až tak strašne naponáhlo. Oni skôr budujú vlastne tú dôveru s nami, stretávajú sa s našim CEO, s našim CTO na stretnutiach mesačných, na všetkých konferenciách, vlastne stále sa nás pýtajú, čo je nové, aké sú developments a tam už naozaj ten onboarding je skôr o tom vzťahu a o tom, či naozaj oni v nás tiež veria, pretože stále sme možno, že menší, áno, ako oni, veľakrát pri takýchto veľkých inštitúciách, než oni a oni si nemôžu tiež dovoliť brať risk nejakého startupu, ktorý možno, že dneska je zajtra nebude. A vlastne už sme dosť veľa takýchto klientov presvedčili, že to nie je náš prípad, že my tu naozaj sme, boli sme a aj budeme, pretože sme novým štandardom na trhu. Tak Tady mám další jako góly, co je ten velký cíl Accountable, takže to je být tím standardem na trhu, být opravdu tím, který ho používá každý, včetně toho Tetheru teda konečně. Áno. Teda ja si už dovolím tvrdiť, že my už sme nový štandard pre finančné overovanie v reálnom čase na trhu, pretože nás už používa strašne veľa klientov a je ich stále viac a viac a vlastne pointa v tom je taká, že keď nás používa tvoj kompetitor, tak prečo by si ten klient mal vybrať teba, keď oni tú verifikáciu majú? Oni to overene majú. Čiže vlastne ono je to aj taký možno, že trošku pressure, taká tá presia od tých klientov, že chcú mať niečo lepšie, chcú vedieť, kde tie peniaze idú. No a teraz ide vlastne o to, aby sme túto pozíciu takýmto spôsobom ďalej rozšírili. No ale čo vidím ja je to, že v Accountable
že strašne veľa ľudí na tom trhu je momentálne skeptických, hlavne po tých hackoch. A aj ľudia, ktorí veľmi dobre rozumejú aj DeFi, aj všetkému tomuto okolo nás, ktorých mimochodom ja teda z mojej osobnej skúsenosti nie až tak veľa, už začali vyťahovať peniaze z krypta, čo je strašne veľkým red flagom, je to brutálny alarm a myslím si, že všetci chceme lepší a dôveryhodnejší svet a zaslúžime si mať väčšiu dôveru v to, kde vkladáme tie peniaze a ja si myslím osobne, že Accountable fakt tomu prispieva, aby sme takýto svet mali. Když uspějete, tak už nebude žádný FTX, žádný Celsius. Tak pozri, my sme neutral infrastructure, áno, takže ja nie som zodpovedná za to, čo kto robí, ja som zodpovedná za to, že ja môžem overiť tie ich claims, že sú naozaj pravdivé, ale ako som už spomínala, tak my neoverujeme celú finančnú alebo finančné zdravie toho protokolu, áno, takže keď niekto pohorí, tak ja nie som zodpovedná, zodpovednosť sú stále oni a klienti, ktorí si to majú naštudovať, kde tie peniaze dávajú. Čiže my sme skôr takým prostriedkom a prispievame k tej dôveryhodnosti toho protokolu, ale nie sme zodpovední za to, čo oni s tým potom ďalej robia. Máte nějakou konkurenci? Dělá někdo něco podobného? No jasné. Konkurencia vždy bola, bude, každý sa nás snaží okopírovať už. Ale vy jste byli první, jo? No, protože ještě nemá Chainlink něco, nějaký Chainlink Proof of Reserve? Áno, oni majú Proof of Reserves, ale presne to je to, že oni majú Proof of Reserves, my máme Proof of Solvency, takže, ale sú naši partneri a vlastne tiež nám posúvajú niektorých tých klientov. Oni majú trošku inú tú ponuku ako my a takisto máme, vlastne pracujeme aj s Redstone. Oni tiež nám totálne oddali celý tieto Proof of Reserves dashboards všetkých týchto klientov, takže my spolupracujeme, my sme partneri. Takže ich by som nenazvala našim kompetitorom vôbec, tak skôr partnermi. Ale v tomto momente to, čo my robíme, nerobí nikto, pretože nikto nemá taký Deviant software. Áno, je strašne XY firiem, ktoré používajú ZK Proofs, tak ako si hovoril, všetci to už používajú, všetci to majú, nikto nevie na čo, len aby mohli napísať, že majú ZK Proofs, aby to znelo dôveryhodnejšie, ale reálne, keď overuješ self-reported data, to je jedno, čím ich overuješ, furt sú self-reported. A vlastne jasne. Pojďme si dát teď to nejlepší on to ještě zdaleka není závěr, ale řekněme na závěr. Pojďme si do detailu probrat ty vaše produkty, jak funguje DVN, jak fungují Vault as a Service, jak funguje YieldApp. Tak to byla první část povídání se Sašou z Accountable. Pokud vás zajímá, jak funguje víc do hloubky DVN, Data Verification Network, nebo Vault as a Service, a nebo asi nejvíc možnosti investování v rámci YieldApp, vše najdete na www.cryptospace.cz nebo na herohero.co/cryptospace. Za mě to je každopádně pro dnešek vše. Doufám, že se vám i tato free část líbila a budu se těšit zase příště. Naschledanou.